ďalšie videa a dneska si ukážeme, ako natáčať cez DOZ. Je to program na natáčanie, to určite viete aj z môjho dobu, si dáte toto do nastavenia, alebo tu si dáte nastavenia celé. Načišme si jazyk, z akej ste krajiny. Keď si tu si môžete aj zmeniť, lebo ja to nahrávam po kamery. To je jedno, ako budete chcieť. A potom tu už nič zaujímavé. Enkodovanie. To je dosť dobré. Lebo tu máte video, ako si chcete nastaviť maximálne. Odporúčam 6000, to preto stavím na také strany, to je pre nuby. Keď máte počítač, tak odporúčujem 5000, 4000 a pre nuby 6000, takže to je kvalita, že na 6 na 10 som vyskytnul vážne nuboch, takže 6 odporúčam na telky. Potom najlepší a zase to je super formát, takto a takto, keby si to mali telefónne. Takže áno, som uložiť. Tu si chcete sa ukázať video, toto vstupujete, to si budete video, skôr to najhlavnejšie. Tu si dáte 1600 na 9000, to je 16 na 9. Takže to je tak. A teda odporúčam toto. 30 fps odporúčam nastaviť prepuštenie, že môžete na 1000. Môžete na 1000 fps a tak, takže do zvuku. Ale to môžete na počítač, že máte pripravené 10 fps, ale to keď máte normálne, to máte nastavené na základný mikrofón. Odporúčam si to spraviť takto, toto máte 4000 a toto vytočíte streamy, to ste šli tak. Ja zatiaľ nebudem točiť do videa, tak rozšírenie, toto neviem, čo znamená, takže toto by som odporúčal som si toto zase sa je odporúčaná kvalita, takže odporúčam to mať takto, ak by ste to chceli, ak chcete rozšírovať, chcete už na odbere z tohoto neviem, to nič. Potom tuto je, vidíte, ako hovorím, tu je zvuk a toto je nepodstatné. Takže to bolo také krátke videjko, ako točiť cez DOZ, tak sa vám páčilo, dajte like, ak nie, to by som vám nerad. Tak, natáčajte a čusá.